małe dziecko. Čo s nimi? Tak vážení priatelia, ja by som, teraz je tá prezentácia, vidíte tie autá, ktoré tam chodia, vetrieska, liaska, cisterna. Ja by som vám niečo chcel povedať i o traktoroch, ktoré tu na máme. Napríklad, bude to také zaujímavé, že Svoboda DK12 sa vyrábala v roku 1939 až 1946 a je to štvordobý vznetový ležatý s vodou kladený jednomarec a motor má objem 1724 na Vojtačkom pohrebáku. Čo? Šimko na Vojtačkom pohrebáku.